Restu v chat? Co to je? Come back and started doing shit stuff. Prostě to není jako resta. No. So, final rest, check Slovakian streamer. Rest povrat. Which is like probably one of the biggest Czech and Slovakian streamers, but this chat is like just like pure spam of bullshit. Just spamming. Yeah. Jaká píčovina. I don't like it. Stream, everybody's spamming. I don't like it. Čiže on vás urazil do píče. Neber upland, come back. Naše jde po píči. Spamming shits, bullshits. Ah, bože, povedal pravdu, ale jebe ti, naše jde po píči. To pičuje teraz, vieš. Keby mu dáte sub, tak už by nepičoval, vieš, takže. Chápiš. Každý streamer na vás pičuje, vieš. Lebo nemáte v nich sub, dáte im sub a už ste zrazu po piči. A to... Chcel by som vidieť, o čom sa celkovo bavili, vieš? Bo to je také, že je proste pičovina. Chápeš? Chcel by som vidieť, o čom sa bavili celkovo. Ale som rád, že ma spomenul. Ja keby sa ma niekto pýta napríklad na ostatné, tak by som si nevedel spomenúť, kto tu je. U nás, ty kokot. Že nemá rád rakovinu v chatu, ale však, ale už som sa bavili predtým nejakým typkom, aj do toho návrhy kart bol a tak, vieš. Všem možným to byl, počkaj, ovšem možným to byl šéf Nvidia pro Európu. To si myslím, že asi písal, alebo jedným z nich, teda. Nepísali čosi, Nvidia. Na čo mi písal normálne Nvidia nejaký Amik, alebo čo to bolo, a potom mi písal Čechu nejaký. Málo. Zdeno, choď do piče. Zmizi! Málo. Žiadny Češko ma nemôže uraziť, Elegigl. Len ťa zhadzuje pre Nvidia ľuďmi, aby ti neponúkali 10-krát lepšie sponzorstvo ako jemu. Však ponúkli. Len problém je, že týmto krkavcom iba stačí naplúť a zožerú to, vieš? Kokor neponúkajú iné jeby a nič. Mám vás chat, to je pohode. Keď to nebudeme zvládať my, tak potom. Potom, čo si podpíšem. Títo ostatní sú také a ja to chápem, tí kokočak, nemajú dáme tomu toľko sabov, alebo toho, vieš? Alebo... Ja neviem. Nepošle ti niekto donate, choď do piče s linkou, vieš? Im to možno neposielajú, vieš, takže to spraví veľa peňazí, kokot, vieš. Takže chápem, že tí menší sú také jak straky a že vieš, že všetko zoberú, čo môžu. Vieš, ako to myslím? Také stráčky. Všetko zoberú. Takéto vtáčiky skurvené. Že resti chyde znažovať, vám jebe, čet, kokot, vy si tak domýšľate píčoviny. Vy ste normálne zajúvaci ako podporaktori.